ekumenistov, týchto takých, jak si ty, že keby v živom vysielaní pápež krajal malé deti, tak budete ospravedlňovať. Tak ty to vypnite na polhoďku, lebo po polhoďke príde iný host. A tí, ktorí chcete počuť pravdu, tak si to nechajte zapnuté. Bol v Poľsku vymývať Poliakom hlavy a napomenul poľskú vládu, že odmieta prijať tisíce migrantov zo Stredného východu a z Afriky a povedal, že otvorenie hraníc si bude vyžadovať veľkú múdrosť a empatiu, súcit s týmito ľuďmi. Veľkú, veľkú múdrosť. Hej. No a ešte povedal, že tie vojny, ktoré sú teraz vo svete, že nie sú predsa, ani jedna nie je náboženská. Hej. A že islám je vlastne hlása alebo učí mierové veci, že islám nie je militantný. No a teraz, samozrejme, poľská vláda papieža nepočúva, poľská vláda počúva 70% svojich obyvateľov, ktorí sú rozhodne proti vpúšťaniu imigrantov. A čo je zaujímavé, že v poľskej edícii Newsweek magazine Jaroslav Makovský napísal, že to nie je žiadna to nie je žiadne tajomstvo, že tieto výzvy od Františka sú úspešne ignorované poľskými katolickými hodnostármi. Biskupmi. Ale aj Beata Šidlová, tuším predsedkyňa vlády Poľska, ho napomenula, že my nie sme za pomoc ľuďom, ktorí potrebujú pomoc, a napomenula za pápeža, že medzi týmito migrantami je veľmi veľa takých bojovníkov, džihadistov, ktorí tu budú robiť atentáty, obťažovať ľudí, a my si toto, obyvatelia Európy, hlavne tu Strednej Európy, my si toto neprajeme. A preto tie hranice uzatvárame. A čo povieš, ja myslím, že aj tá pani predsedkyňa vlády Beata mu celkom rozumne ho napomenula, že my síce pekné, je tam vojna, milióny ľudí sú v pohybe a nemajú kde ísť, no ale sú to neraz zbabelci, ktorí nebránia svoju krajinu a chýbajú v Sýrii alebo v afrických štátoch, a tam biskupy vyzývajú, prečo tí ľudia utekajú do tej Európy, však oni tu chýbajú? Prečo ich tam príjmate? Paľo, ale vieš, ako stojí otázka? Otázka stojí, prečo musí niekto napomínať pápeža, a teraz z toho hľadiska, že ten pápež nehlása veci, ktoré by mali chrániť a prospievať katolíkom, ale úplne niekomu inému. A toto je otázka. Je to stále váš pápež? Alebo je to globálny pápež, ktorý sa snaží dať dohromady všetko, čo tu existuje? Musíš prijímať Františka tak, ako vyrastal on, jeho rodičia, Paolo, boli migranti. Niečo ti prezradím. No? Nič nemusím. To tak, ja sa pýtam. Prepáč, máš pravdu? Takisto, nemusíš. A takisto nemusia ani veriaci. Pretože pre toho veriaceho musí byť prvoradá jeho rodina a spoločnosť, v ktorej žije. A jeho krajina. A jeho krajina. Jeho viera k Bohu a rešpekt k Bohu, a nie nejaká stolica, ktorá je teraz obsadená týmto globalistom. Rozumieš? O to ide. Hej? Nič nemusia. Čo by mali veriaci, skutočne veriaci robiť, je obrátiť sa k Bohu a chrániť si svoje rodiny. Bez ohľadu na to, čo ja hovorím, ty hovoríš, alebo František hovorí. Toto, čo spomínaš, predstav si, má veľmi veľa aj biskupov názor, aj kňazov, aj veľmi veľa katolíkov. Len sme ticho. Pretože u nás... Povedli sa, takto, prepáčte, prerušujem. To, že ste ticho, je v poriadku. Ja budem za vás hovoriť a budem kričať a budem nenávidený, mne to je jedno. Aj? Ale to, že ste ticho, je v poriadku, čo nebude v poriadku, ak začnete jednať tak, ako tento komunista vám začína nariadovať. Potom je problém. Potom je problém. Pokiaľ ste ticho a ste verní zásadám,
tej katolíckej cirkvi, tak je úplne jedno, čo on rozpráva, však dobre, nič sa nestane. Ako náhle začnú ľudia dávať rovnitko medzi neho a Boha a začnú ho počúvať a budú viac počúvať jeho, než si čítať Bibliu, tak vtedy začína problém. Dovtedy nie. Keď ste ticho, to je OK. Ja s tým problém nemám. Máš kus pravdy. Ja to takisto cítim ako každý normálny chlap a Európán, že jednoducho toto, čo sa na nás valí, to možno tie správy, že oni vyhlásili vojnu Európe a džihadisti to tu chcú poobsadzovať, tú Európu, a budú vykrikovať na účest svojho Boha, že dobili nové územie a my sa na to budeme nemo prizerať, tak to máš pravdu, že tu hrozí už nebezpečenstvo. Ale my musíme, teda no, ty si povedal, že ty nemusíš, my tak katolíci cítime takú veľkú úctu k pápežskému úradu, je to nástupca apoštola Petra, prvý medzi biskupmi, má tu obrovskú tradíciu a snažíme sa vidieť v ňom dobrú vôľu, že kus pravdy aj má, že treba príjmať núdznych, ktorí utekajú pred vojnou, no ale medzi tam je jeden núdzny a 9 je tam špekulantov. A medzi nimi možno sú aj džihadisti. A teraz to všetko máme príjmať. Pýtajú sa aj biskupy, aj kňazi. A tiež tieto slova berú s rezervou. Predstav si, taká úcta k pápežstvu, ktorá tu bola z Jana Pavla II. Biskupy 5 krát v jednom liste pastierskom spomínali Svätý Otec s veľkým S, s veľkým O, obrovská úcta k pápežovi a zakončené pánom Máriou. Samozrejme, to je štruktúra pastierského listu. Teraz pán arcibiskup Zvolenský dal taký nejaký list, vyjadrenie, kde už hovorí o pápežovi, Františkovi pápež, asi 4-krát len pápež a potom 1-krát Svätý Otec. Ako keby aj u biskupov ochladla tá úcta k pápežstvu kvôli takýmto... Ty sa tomu ale čuduješ? Nečudujem. Nečudujem, je to pochopiteľné, opodstatnené, lebo ľudia sa v Európe boja. Podri sa, Ratzingera odpratali, potrebovali tam dať niekoho radikálnejšieho, tak samozrejme našli si tohto globalistu, ktorého tam strčili, v poriadku. To, že je Vatikán infiltrovaný týmito globalistami, môžeš tomu veriť, nemusíš, proste vidíš, aká je skutočnosť. Teraz tu ide o to, či ten jeho post, lebo ten človek rozpráva veci, ktoré sú úplne proti kresťanské. A teraz je otázka, či ten post má väčšiu silu a jeho skoro heretické vyjadrenia, alebo tá 2000-ročná tradícia je silnejšia. A ja dúfam, že tá 2000-ročná tradícia prežije kdejakého takéhoto panáčika, ktorého si tam dosadí globalistická cháska. Ale zvolili ho... Nikto nie je tak hlúpy, aby nevedel, že keď sa sem pustí milión muslimov, ktorí sú, ja neviem, keby bolo 1% radikalizované, hej, v islamskom štáte, že budú zabíjať tvojich ľudí. Toto niekto dobre dopredu premyslel. A vyzerá to tak, že František sa vezie na tomto vláčiku neomarxistickom a snaží sa teraz... Dúfa, že veriaci sú hlupáci a snaží sa ich proste z druhej strany na tento neomarxistický štýl naťahať. Ale podľa toho, čo aspoň ja som videl a počujem, či už v Poľsku alebo na Slovensku, pán Boh zaplať za to, že tí veriaci teda sú viac orientovaní na Boha, než na nejakého panáka. Zas, no, my takéto sú dosť neúctivé výrazy. Ty si nie katolík kostolný, tak ty to tak používaš normálne, ešte by si mohol aj hrubšie mimo vysielania to používaš, celkom sa tu brzdíš. My zase máme základnú úctu, ale nemáme zase nekriticky spraviť z pápeža papolatriu, že kláňať sa pápežovi aj všetkým jeho názorom. To je jeho názor. No a možno máš kus pravdy, že tradícia cirkvi bola viacej silno orientovaná na pasenie stáda ovečiek a baránkov a nie kadejakých vlkov, aby sme tu my pásli, a kadejaké divú zver, ktorú si my sem pustíme a dáme im slobodu a ešte im dáme 300 eur a zadarmo ubytovanie, aby tu vyčíňali pre pána Jána. To, čo tu to bude? Ľudia sú tu oprávnene v Európe už vydesení a myslím si, že tie správy aj cez nejakých biskupov, v Maďarsku sa biskup ozval, tam išlo stádo ako divej zveri cez Maďarsko a on sa tam ozval, toto není nejaká
migrácie, toto je nejaká vlna a už je nebezpečná. To určite sú aj také hlasy, pápež ich počúva. A myslím si, že aj, aj sa raz vyjadrí aj k tomu. A už budem končiť. Ja si môžem hovoriť, čo chcem, ale ja mám prakticky nulovú zodpovednosť oproti pápeže. Pápež má obrovskú zodpovednosť a mal by si cez sakramentský rozmyslieť, čo vypustí z úst. A nie, že potom príde nejaký palopako, že bude sa ho snažiť ospravedlňovať. To je tak. Nie. Hej, pre mňa je to človek, ktorý mal dobré lakte a nejakým spôsobom sa dostal na nejaký post. Ale či je alebo nie je dobrý pápež, ukáže až to, ako sa chová voči kresťanom. Je pravdou, že on to dosť preháňa k tej úcte, že nepoklakne pred Eucharistiou, neviem, či si to počul, nie. Že má zdravotné dôvody, že nepoklakne pred sviatosťou. Ale to sú, aké zdravotné dôvody? Vysvetli mi to. To neviem. Ako to som nevieš? Sa len dočítal, že ale poklakína, že ide boskáva moslimom, hinduistom, umýva migrantom. A vtedy nemá problém. To poklakne. To je zvláštne. No nie je to zvláštne. To je veľmi zvláštne gesto. Nie, zamysli sa nad tým. Pokiaľ by mal, dobre, máme sa o tom. Je chorý, ja neviem, má hexenšus alebo niečo, hej? Ischiazma. Nevie si poklakne, nevie sa ohnúť a preto nerobí tie obrady, ktoré by normálne robil. Hej? Ja to chápem. Ako to je, že potom je schopný poklaknúť pred nohou moslima, umýl mu ju a poboskal mu ju. Vtedy ho ischias netrápia, alebo čo má? Toto si kto si navšimol na pápežovi, a je to veľmi zvláštne. Pravdepodobne sa mu ťažko vstáva, no a keď si už desi tam čupňa umýva tie nohy, tak už potom ho dvihnú na jeden raz, ale pri bohoslužbe by to bol asi problém. Paolo, toto, čo hovoríš, hraničí z najvitoho štvoročného dieťaťa. Ako nie, nemaj sa na mňa. No tak my máme aj svätý infantilizmus. No. A lebo, vieš, tam sa treba spýtať, keď on teda dokáže moslimom umývať nohy, tak potom prečo nechce robiť tie druhé veci? Rozumieš, prečo? Ja ti poviem, ja by som to nerobil, lebo nie som katolík veriaci. Diabol by to nerobil. Slobodumurár by to nerobil, vieš? Moslim by to neurobil. Takže zamysli sa nad tým. Sú dosť kritiku zožávo.